say I'm crazy. Takže můžem chvíli... Takže takto. Bude troška malý rozhovor. Malý rozhovor, můžete. No, dobře. Vás obdivuje sledný váš kanál na YouTube. O, oh, ano, dobře. Jdeme tam dozadu. Dobře, pojď. Jaj, toto je. Vy jste aniel. Toto je aniel. Toto je... Poznáme se? Prosím. Prosím. Poznáme sa. Pravda, že sa poznáme. Ale poďte tam, lebo dobre. Všetci teraz tu pozerajú. Ja, dobre. Poďme tam. Aniel. Anielský hlas. Ľudia bude... Dobre, dá sa? Dobre, tak sa teším. Poďme pesničky. Tak to bolo povedané. Mohli je viac, nie? Môžu by stačiť tamto? Chceš si pohodu, že za duši zoberiem si ho? Takže vy pozeráte môj kanál, čo? Jasné, že pravidelné slovo. Môžeš Slavi odfotiť? No, kamerujete ako vždy, samozrejme. Ináč, mám jednu pesničku, čo zložili o mne. Áno. Hľadám niekoho, kto by to spravil. Spravili by ste to? Prečo nie? Ja vám pošlem, teraz melódia sa robí, neviem, môžem spraviť vlastnú melódiu, ale text mám spravený. Tak to je super, tak melódia nie je problém. Dobre, tak počujete, na Facebooku, ešte sa ja s vami... Ja napíšem. Dobre, výborne. No, takže to sú moji ľudia. Kam išla? Ani neviem. Kam išla? A hovorí, že bude. Dobre. Kam sa vypárila? My budeme hrať potom o 6. No, nejak tak 6 mesiacov. Zahráme dva songy, potom Manička niečo povie a potom dáme ešte jeden song. No výborné, toto je mládež, toto je moja mládež. Pre túto mládež ja položím život bez sekundy váhania. Tak to je super. Toto je mládež, ktorá nás postaví na nohy. Toto je ďalšia generácia, pre ktorú my starí, naša povinnosť je položiť život. Nie, že chceme dožiť do 80, hovno chceme dožiť. Chceme položiť život pre týchto mladých. Nech tento skorumpovaný režim ide dole. Tuto sme... S týmto anielským hlasom, toto je anielský hlas z neba, Anička Veselovská, Anna Veselovská. Ja, Anička, môžem. Jaj, aniel. No, takže... Toto je aniel, dobre, nech sa to prehnať. No, môžete spraviť tu Wicked Games teraz? No, aby som teraz? Mal... No tak nie teraz, ale tam, keď vidíte. Keď pôjdeme na stage, tak si zahráme Wicked Game a bude to druhá pieseň. No druhá pieseň, ale tentokrát bude celá, lebo tú prvú som nechytil celú. Takže dobre, Anička, ja sa teším. Napodobne. Ďaká. Takže Anna Veselovská. Teším sa. Takže Anička. Viac náhno To je tak krásne, že môj dých sa zastavuje. Vy zastavujete môj dých. Anička. No, tak, ale prečo sa že budete môcť spievať. No. Začíme hádať tým, o čo ide v rozhovoru. Toto je anielský hlas. Toto je hlas z neba. Keď zomrieme a pôjdeme do neba, takýto hlas budeme počuť. Anna Veselovská, jej hlas budeme počuť v nebi. Takže dneska sme... Ale to musím byť aj mŕtva. Nie, ale hovorím, že to je ten hlas, ktorý mi zažíva, počujeme a budeme ho počuť aj potom. No. Nie, vy nebudete mŕtva, vy ste už nesmrteľná. Váš hlas vás robí nesmrteľným. Vy budete žiť forever. You're gonna live forever. Takže toto Anna Veselovská. Úžasný. Mne sa páči tá Wicked Games, lebo váš hlas, tam sa úplne vyjaví váš hlas. Preto sa mi tá Wicked Games tak páči. Vy ste proste... Nikto nepodá Wicked Games lepšie ako vy. To, ten... No, žena, no to, ten chlap, čo to spieval, no ale to je chlapský hlas, ale vy ste ženský hlas. A ja neviem, ja som nepočul ešte niekto, kto by lepšie to podal Wicked Games ako vy. No, a vy... To ste asi počuli len Chris Isaaca. Prosím? To ste asi počuli len Chris Isaaca. No tak, neviem, vy vodu nemáte? Vy, keď spievate, vy nepotrebujete piť?
Nie? No. Ne. Zmenia piči. Tak ste mladá, ste šťavnatá, tak nepotrebujete vodu, toľko vody, no. Ale my starí sme už vyschnutí, ja musím vodu piť stále. Takže ináč moje hrdlo vyschne, takže výborné. Výborné, výborné chlapci. Vy hráte čo? Na kakom. A čo, to je bubny? Áno, je to vlastne nástroj zo Španielska, je to vlastne taká krabica, na ktorej sa sedí a zo má struny a vydáva to zvuk ako bicí. Dobre, takže naši hudobníci, naša mládež. Ale dnes chceme predovšetkým oslavovať, takže dajme priestor hudbe, prichádza Anna Veselovská so svojou skupinou, takže tak si to užite. Kapela Anna Veselovská, čiže to som ja. A to je tá moja kapela. A prišli sme vám zahrať. A prvá pieseň bude Na ceste, ktorú by ste mohli poznať. Sa teraz zamiešala do štruktúr západnej Európy. To čakujú na zadňa, sú za korunu skúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť do sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Ešte chceš na.
idiotina sa teraz zamiešala do štruktúr západnej Európy. To čakajú nazaj, nás sú za korunu vstúpili. To je kriminálne šialenstvo teraz ísť do, ako, sa pchať do Európskej únie. Ďakujem. Ďakujeme. Tak sme na zlej ceste. Presne tak. Čo to je v politike, sme na ceste zlej. Tak sme to dnes chceli do toho politiku, ale tak už sme na budúči. Ďakujeme pekne, Anka. Čo vás priviedol na dnešný rozvojový deň? Priviedol na organizátor, volá sa, že Tigran. A veľmi mu za to ďakujem. Aké sú vaše plány do budúcna? Vy ste spievali o tom, že sme na ceste zle, ale podľa toho, ako som vás počúvala spievať, tak ste na dobrej ceste. Ťažko povedať, ale plánujeme niečo anglické teraz s kapelou. Tak uvidíme, ako to vyjde, či budeme na tej ceste zle. No ja verím, že budete na dobrej ceste. Ako sa vám pozdáva dnešný rozvojový deň? Veľmi sa mi páči, že tu je toľko ľudí. A je to strašne super, že sa podporujú takéto veci. Ďakujem pekne, ďakujem, že aj vy ste prišli a podporujete svojou účasťou dnešný rozvojový deň a dáme ešte priestor, aby ste nám zahrali ďalšie dve pesničky, tak nech sa páči. Tak ešte druhá pieseň bude od Chrystizáka Wicked Game, trošku v takom našom prevedení. Fantastické, fantastické to. Nebesia sa otvorili a anjeli spievajú. Wow! Ďaká. A ako poslednú piesňu zahráme moju vlastnú, ktorá je singlovka z albumu 10 rozdielov. A bolo sa lepšie ako sme a myslím, že sa to dosť hodí, pretože je to o ľuďoch a refrén je, že vidíme sa lepšie ako sme, keď hľadáme svetlo v čiernej tme. Thank you.
Presne tak. Sme lepší ako sme. Božský hlas Anny Veselovskej. Super, toto bolo super. Super, Anička. Tak to by bolo od nás všetko, takže ešte sa bavte. Ďakujem. Žiť fér, to neznamená ísť do Afriky krmiť hladných černoškov. Žiť fér znamená rozmýšľať o tom, ako ja a to, čo robím, čo nakupujem, ako viem, ako môže ovplyvniť túto planetu, ako to môže ovplyvniť ľudí a životy niekde v planete. To znamená... Anička, toto bolo krásne, vďaka. Veľká vďaka vám, to ste urobili môj, ste mi pridali 20 rokov môjho života. Ďakujem. Ďaká, Anička, ďaká. Super. Super. Teda, takto chcem ešte zvorazniť, nie že 20 rokov ste mi pridali, ja nechcem žiť, ste ma omládli od 20 rokov. Aby bolo jasné, nechcem žiť, chcem zomrieť pre túto mládež. Ja chcem položiť život pre Annu Veselovskú a túto mládež, ktorá tu je beznádej. Mládež tu nemôže robiť nič. Choď do zahraničia, tam rob sluhu niekomu. Takže takto. Takže tak.